Dobrý deň a vitajte pri podcaste Dotyk. Ja som Ondrej Macko, toto je prvý podcast, ktorý robíme v roku 2023 a mojím hostom je generálny riaditeľ sociálnej poisťovne pán Michal Ilko. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. Ja som si vás pozval, už som chcel v minulom roku, pretože z minulosti sa mi zdalo, že sociálna poisťovňa to je organizácia, kde všetko je len na papieri. Kde všetko funguje tak, že keď niečo chcem, tak musím prísť na bobočku a tam to začnem riešiť. Potom prišla Jedna pozvánka na tlačovú konferenciu a ja som si povedal, pôjdem sa pozrieť, čo, aké sú tam zmeny. A odchádzal som z tej tlačovej konferencie s tým, že fúha, uh, tu sa nejaké veci zmenili. Tu je niečo iného, tu nastúpila skutočná elektronizácia a tu je nový vietor pre sociálnu poisťovňu. Keby ste nám mohli povedať, aký je súčasný stav, ako to vyzerá vlastne v sociálnej poisťovni? Súčasný stav je, že vlastne, čo sme aj tak zmenili tým, tým novým prístupom, Predtým to bolo plánované viac menej ako Big Bang. To znamená veľký projekt, ktorý má meniť mm. všetky agendy má to ísť prierezovo a tak ďalej. Poučili sme sa, že aj v minulosti to bolo neúspešné, preto sme pristúpili k tomu, že tie projekty čiastkujeme, pristupujeme k tomu individuálne podľa agent. Kopíruje to aj ten trend, vlastne, čo je vo verejnej štátnej správe, čo sa týka životných situácií. Takisto sme pristúpili vlastne k elektronickej PNK. A je to naozaj životná situácia. Áno, to a... budeme ešte spomínať, lebo to je, to je veľká vec. No. Takže pristúpili ste k tomu tak, že treba riešiť tie udalosti, ktoré sa dejú, netreba robiť veľké plány, ale treba postupovať tak, aby sme to naozaj pocítili, aspoň ja to tak chápem. Áno, Je presne takto? tak, postupne rozdelenie podľa agendy, podľa tej životnej situácii. Tak, ako som povedal, či už pri EPN-ke, ale máme napríklad aj poistenie v nezamestnanosti, kde človek príde napríklad na úrad práce a spoločne s tým, že sa pridá do evidencie nezamestnaných, automaticky môže aj vlastne vyplniť tlačivo a zažiadať odávku. Toto je potom elektronicky poslané k nám. To znamená, to je taká ďalšia životná situácia, kde elektronizujeme, aby človek k nám nemusel chodiť. No dobre, ale všetko teda závisí od toho, že musím mať ten svoj... Vy trocha inak voláte, ale pre mňa je to nejaký elektronický účet v sociálnej poisťovni. Ja som si ho zriadil hneď, ako som odišiel z tej tlačovej konferencii, lebo som dostal to presvedčenie, že áno, bude to mať svoj význam. Vybavili ma, lebo tam teda prvýkrát tam treba ísť, aby sa teda overli nejaké údaje a potom už ďalej komunikujem len elektronicky. Ako to, ako to koľko máte vlastne takýchto elektronických účtov? Viac menej od tej uh, pozvánky, čo ste dostali <laughs> a to prvé predstavenie, to bol elektronický účet poistenca. Tak, tak to je. Uh, až si správne pamätám tie posledné čísla, tak to zrastlo o 30%. To znamená, tá, tá cesta je priniesť čo najviac funkcionality, aby čo najviac ľudí a, teda malo záujem si to zriadiť. Pretože tam by som dodal, že napríklad ten účet už predtým existoval. Mm. Volalo sa to, že individuálny účet poistenca, ale nikto o tom nevedel. Tak, tak, lebo Bola to... ja som to nevedel. Presne tak. Bola to legislatívna povinnosť, ktorú mala sociálna poisťovňa a bolo tam naozaj to legislatívne minimum. Čo my sme zmenili je vlastne, že sme zobrali ten účet, jednak sme prekopali dizajn, pretože... Musí to nejak vyzerať, aby to bolo atraktívne pre ľudí. A pridali sme novú funkcionalitu, ktorá nebola legislatívne nevyhnutná, ale myslím si, že je veľmi podstatná pre ľudí, aby vedeli či už o svojom sociálnom poistení, to znamená svoje poistné vzťahy, či za nich zamestnávateľ odvádza poistné. Jasne. Takisto sme pridali vlastne potom e penku to znamená človek si môže zmeniť aj číslo účtu, vidí v akom priebehu sa nachádza to konanie o e a postupne tam budeme pridávať ďalšie veci, aby naozaj to bolo čo najviac atraktívne. No to rád počujem. Tá elektronická PNK, ono to podľa mňa aj získalo potom tak cenu na, v rámci ETAPA, lebo to je veľká vec, aspoň z môjho pohľadu. A tiež som bol na tej tlačovej konferencii a znova som videl niečo, čo bežne nevydávam. To znamená, že videl som, že spolupracujú viaceré ministerstva. Tam bolo ministerstvo, no skrátene povedzme, zodpovedné za informatizáciu Slovenska, bolo tam Ministerstvo sociál sociálnych vecí a práce a sociálnych vecí a rovnako ďalšie zas zastúpenia štátnej správy. A toto, z môjho pohľadu, toto nie je taký častý prípad, že by jednotlivé ministerstva fungovali tak, že to výsledok je jeden. A tuto fungovalo a výsledok je naozaj použiteľná vec, ako sa vám to podarilo? A za sociálnu poisťovňu poviem, že toto není ojedinelá spolupráca. To rád A dá sa povedať, že vlastne taký výhľad do budúcnosti. Prvá tá životná situácia je EPNK. Ale čo sa týka týchto životných situácií, tam je ďalšie vlastne materské či tehotenské ktoré ide vlastne cez tie, z tej inštitúcie. To znamená, dlhodobý cieľ je aj tieto dávky a, zelektronizovať, a, priniesť to občanom do elektronického účtu poistenca, aby nemohli k nám chodiť. A my ich budeme už a, vlastne v rámci elektronického účtu poistenca notifikovať. Ja by som tuto spomenul, že vlastne my ako sociálna poisťovňa, my tiež spolupracujeme aj s MIRI, respektíve Ministerstvo informatizácie, ako ste povedali. A, tam je to vlastne v rámci a, zákona o antibyrokracii. Jednak my sme poskytovateľ, ale aj konzument. Ako poskytovateľ dávame potvrdenia o dávkach ako napríklad nemocenské alebo dôchodkové, takisto informáciu o nedoplatku na, na poistnom. Ako konzument napríklad človek už nemusí nám dávať či už rodný list, úmrtný list alebo potvrdenie o návštevi školy. Ďalšia taká vec je, že nie je to iba v rámci verejnej štátnej správy, ale napríklad uh, máme spoluprácu aj s bankami. To znamená, vy keď prídete no. do banky, vybavujete si úver, hypotéku, banka si vie overiť výšku vášho príjmu a takisto aj informáciu o nedoplatkoch. Takže je to aj mimo tohto verejného štátneho sektoru. Tak mm. komunikácia. No to je veľmi dobré. No mňa zaujalo to, že to naozaj fungovalo od toho prvého dňa. Ako, ako to bolo ohlásené, tak už na ďalší deň už to bolo vlastne v prevádzke. A navyše do toho museli zahrať aj lekári, ktorí ak si musia nastúpiť do tohto vlaku, aby to celé fungovalo. Čo k tomu môžete povedať? Že, že, to, že to fungovalo nie tak, že príde to o pol roka, ale to bolo ešte v ten deň, ako bola tá tlačovka. No dá sa povedať, že minimálne 4 mesiace, čo ja viem, už prebiehali testovania, Aha. to znamená, my sme volali doktorov a nielen doktorov, ale aj zastupiteľov iných organizácií, aby si to otestovali, aby si to vyskúšali v praxi. A veľmi intenzívne sme komunikovali, či už v rámci tých ministerstiev, respektíve aj z NCZI, ale aj s tými vendormi tých ambulantných softverov, aby mm -hmm. vedeli, že vlastne tak. ako to bude fungovať. Prebehlo aj end-to-end -end testovanie predtým, takže naozaj si dovolím povedať, že sme boli pripravení na to. No samozrejme, že tam sa určite našli nejaké prípady, že niektorí do toho nenastúpili a podobne, ale dneska to už funguje celkom dobre. Vráťme sa ešte k tej sociálnej poisťovni, lebo aspoň z môjho pohľadu to asi bude fungovať tak, že tie jednotlivé pobočky sociálnej poisteniu nebudú na rovnakej úrovni, ale som neboli na rovnakej úrovni elektronizácie. Každý mal proste nejaký rozvoj a by ste museli asi bojovať s tým, aby aj tá posledná pobočka bola tak vybavená, aby v rámci systému mohla fungovať plnohodnotne. Jednou tou stranou sú tie pobočky, a kde by som povedal, že to pre nás nepredstavuje až taký veľký problém, ako skôr sme mali na ústredí, kde je tá chrbtica mm -hmm. tej našej infraštruktúry. Takže aby sme mohli priniesť túto uh, elektronizáciu, tak naozaj sme museli upgradenúť strašne veľa systémov, či už uh, hardverovo, ale aj aplikačne, databázovo a tak ďalej. Uh, toto naozaj uh, je niečo, kde máme technologický dlh stále. Mm -hmm. uh, predtým si dovolím povedať, že bola asi tak na úrovni 10 rokov. Ja si myslím, že ešte tak rok, rok a pol nám bude trvať, kým dosiahneme tú úroveň, ktorá je požadovaná, aby naozaj tie služby boli také, že bez výpadku, 100% bezproblémové a aby sme mohli aj prinašať ďalšie vlastne funkcionality. No a to ma inšpiruje k ďalšej otázke, že kde sú vlastne uložené tie údaje o jednotlivých klientoch vašich a zároveň ako môžem veriť, že je to, že je to bezpečné. Tak ako legislatíva káže, sú uložené u nás. Čo sa týka bezpečnosti, tam sme naozaj spravili uh, takisto milové kroky dopredu. Na druhej strane nebudem prezrazať konkrétne technológie uh -huh. a konkrétne systémy aj vlastne v rámci tej bezpečnosti. predsa len sú to veľmi citlivé údaje, ktoré my máme o klientoch, a, ale sú bezpečne u nás uložené a robíme maximum preto, aby tá bezpečnosť, čo sa týka kyberbezpečnosti bola na najvyššej úrovni, je to aj kontrolované. Takže môžem veriť. Môžete nám veriť. <laughs> Dobre. Sociálna poisťovňa podľa mňa začne zaujímať ľudí vtedy, keď už trocha dozrejú, treba sa priblíži ten dôchodkový vek. počas toho produktívneho veku samozrejme tak nejaké veci sa stanú. Ale to najdôležitejšie, keď príde teda treba k tomu, že už treba odozdať nejaké údaje o dôchodku, tak vtedy to sociálna poisťovňa začne byť mimoriadne dôležitá. No a mm, už príde generácia, ktorá sa tak povedia znarodila ešte v tej dobe treba s myšou v ruke. Už dneska tá myš asi tak dôležitá nie je. A jednoducho bude už žiadať niečo takého, že ja ani nechcem chodiť na tú, na tú pobočku sociálnej poisťovne, aby som to vybavil, takže príde taká doba, že nikdy ju nenavštívim a pritom budem môcť všetko urobiť, ako keby som tam bol, tak virtuálne. Bude to, bude to tak, že ten dôchodok si vybavím na diálku elektronicky? Dohodobá vízia je presne taká. Chceme byť inštitúcia, do ktorej netreba chodiť a naozaj tie že životné situácie, situácie, aby prebehli vlastne v pozadí. To znamená, ten klient nemusí prísť, všetko sa vybaví automaticky, bez neho, s tým, že ho budeme iba notifikovať. Na druhú stranu, teraz ešte sme na to neni pripravení, ale robíme všetky kroky postupne na to, aby toto prišlo. Hmm. Treba si tiež povedať, že áno, už niektorí klienti teraz, čo chodia do dôchodku, sú IT zdatní. Ale nie všetci. My sme inštitúcia, ktorá musí po, po, poskytovať ten servis úplne všetkým v každom regióne. To znamená, musíme mať aj pobočky vlastne v tých regiónoch, aby sme boli dostupní aj pre týchto klientov, ktorí možno nemajú to hardwareové vybavenie, respektíve nemajú tie uh, IT zručnosti. Tak. Ale áno, zopakoval by som, chceme byť inštitúcia, do ktorej netreba chodiť, ktorá bude iba notifikovať o tom priebehu. To vlastne aj prinesieme teraz taký prvý krok v tomto roku. To znamená, ľudia si budú vidie môcť pozrieť v elektronickom úšte poistenca všetky svoje mm. poistné doby, obdobia, ktoré o nich evidujeme. To znamená príprava pre spísanie žiadosti o dôchodok. Dokonca im aj vypíšeme doby, ktoré o nich neevidujeme. To znamená, že iba to obdobie budú vidieť, toto o vás neevidujeme. Prosím vás, pripravte sa, prineste tie dokumenty v predstihu aby sme teda predišli tomu, že ten človek príde, spíše žiadosť, my zistíme, že niečo chýba a potom musíme dohľadávať, predlžuje sa to konanie tak to všetko, keď bude vlastne pripravené ešte predtým, iba príde, podpíše žiadosť a my mu v maximálne možnej rýchlosti vybavíme. Jednak mu vyrátame ten dôchodok, ale samozrejme mu bude aj rýchlejšie vyplatený potom. Na mm -hmm. ten odhad toho, že naozaj to bude tak, že nebudem tam musieť chodiť, to je nejaký ten výhľad, je treba až 5 rokov alebo 10 rokov, ako to vidíte? Medzi tými 5 a 10 <laughs> by som povedal. A na druhú stranu tam treba naozaj rátať aj s tým, že je treba pripraviť aj legislatívu a ďalšie ďalšie veci. To znamená, je to väčšieho rozsahu, ale zopakoval by som, čo som povedal aj na začiatku. Postupujeme veľmi postupne v malých dielčích krokoch. To znamená, teraz robíme tú predprípravu. Tá je dosť podstatná a je to už v tom, bude to v tom elektronickom účte poistenca, čiže si to budú vedieť tí ľudia pozrieť. Potom vlastne druhá fáza by mala byť, že presne prinesieme do elektronického účtu poistenca tú informáciu o tom konaní, o tom priebehu. To znamená, spísal som žiadosť, budem vidieť, že ráta sa mi ten dôchodok, následne budem vidieť, že už je rozhodnutie, následne budem vidieť, že aká mi príde výplata a kedy. Takže takto k tomu chceme pristúpiť. Ja si myslím, že do tých medzi tými 5-10 rokmi predsa len tá dôchodková agenda je väčšia, ale samozrejme treba brať do úvahy aj tie krátkodobé dávky. To znamená, teraz sme priniesli epn -ku. takisto tento rok chceme priniesť informácie o konaní, čo sa týka dávky v nezamestnanosti. To znamená, znova budem vedieť, áno, evidujeme žiadosť, vybavujeme žiadosť a potom znova, koľko mi bude vyplatené, kedy mi bude vyplatené následne tie tehotenské, materské, ktoré tiež chceme postupne priniesť do toho elektronického účtu poistenca. Nedá sa mi neopýtať, lebo tak všetci vieme, v akom prostredí žijeme a v akom čase žijeme. Ovplyvňuje vás politická situácia, zmení sa vláda, môže sa na tom niečo zmeniť, lebo toto je tak rozbehnutý vlak, ktorý sa už ťažko dá nejak zastaviť, Ale neviem, či by niekto chcel vlastne to zastavovať. Čo ja môžem povedať viac menej k tomuto je hlavne teraz čo sa týka tých najväčších projektov, ktoré, ktoré máme. Keďže prebehla legislatívna úprava a zákonu o sociálnom poistení, máme nové dva projekty. A jeden je rodičovský dôchodok a druhý je generálny pardon. Aj preto niektoré aktivity, ktoré sme už chceli priniesť vlastne v prvom pol roku, či už tá informácia o doboch, dobách poistenia, respektíve informácia o tom konaní v nezamestnanosti, musíme trošku posunúť v čase, lebo teraz je priorita vlastne splniť si legislatívne povinnosti, ktoré nám zákon ukladá a teda ten rodičovský dôchodok a generálny pardon je teraz priorita, aby sme čo najskôr implementovali, aby čo najskôr mali uh, občania či už novú dávku, respektíve aj uh, čo sa týka generálneho pardonu, aby najskôr boli notifikovaní. No ja som sa už teda preventívne pozrel na to, že ako je to s, s mojimi údajmi a ono to bolo tak, že to bolo nejako, do nejakého roku obmedzené, že som to videl, teda už si nepamätám presne ten, ten rok, ale nie všetky teda údaje za mňa budú doplnené neskôr? Budú doplnené, to je vlastne v rámci aj toho projektu o tých poistných mm -hmm. dobách. Tam jedna vec je vlastne, že od roku 2004 už to máme elektronicky, pred rokom 2004 tak, do je... nejakého 90. to máme v iných systémoch, dokonca mm -hmm. viacerých. A potom ešte pred tým rokom je to papierovo, kde máme zamestnancov, ktorí pretipovávajú papierové informácie do elektronickej podoby, pretože sa to nedá ani skenovať, no. nie, nie je to v takej kvalite. Tu vlastne prebieha tá konverzia a vlastne hneď potom v rámci toho IPČ, informačno-poradenská činnosť, tie doby poistenia, prinesieme vlastne tie obdobia hlavne ľuďom, ktorí sú myslím 74 ročník a starší ale postupne pripravujeme aj údaje vlastne pre tých ostatných. Mm -hmm. Tí teraz až tak nepotrebujú asi, aj. čo sa týka dôchodkového poistenia. Na druhú stranu sú tam tie čerstvé dáta, kde si môžu minimálne skontrolovať, či zamestnávateľ tak. za nich odvádza a či evidujeme a tie informácie no. u nás. No a keď som si to pozeral, tak som prišiel na to, že to môžem pozerať cez web cez počítač. Ale není tam mobilná aplikácia, čo by som ja možno že ešte aj ocenila. Takisto aj generácia mladšia ako 74, pretože ľudia sú vyrastení už dneska na mobilných telefónoch a poznajú také veci treba z nejakého bankovníctva a podobne. Bude aj mobilná aplikácia? Alebo je? V prvom <laughs> rade chceme priniesť tú funkcionalitu, aby to bolo atraktívne, aby tí ľudia si zriadovali tie účty, aby to začali používať. Následne, áno, rátame s tým, že bude nejaká mobilná aplikácia, aby sme vlastne aj dávali notifikácie našim, našim klientom. Treba povedať, že elektronický účet poistenca, tá, tá webová aplikácia je responzívna. To znamená, že už teraz si to vie človek otvoriť aj v telefóne, cez prehliadač, prihlásiť sa a používať to takto. Na druhej strane napríklad môžem spomenúť, čo, čo sme teraz vlastne aj spravili v spolupráci s Miri, ktorí majú projekt Slovensko v mobile. Jedno z, jedna z tých prvých funkcionalít je práve od nás. To znamená, že uh, sa čo si tam môže pozrieť uh, stav svojho saldo konta. V Slovensko v mobile podľa mňa je hlavne ten spôsob, že jednoducho sa prihlásim do toho Slovensko SK, bez toho, aby som musel mať nejakú čítačku občianského preukazu. Ale opäť, to, to nie je mobilná aplikácia. To zase musím robiť na tom počítači, ale v poriadku. OK. V každom prípade za tú mladšiu generáciu by som určite povedal, že budeme chcieť <laughs> tú mobilnú aplikáciu. No dobre, aká je tá, tá celková budúcnosť? To znamená, že Teraz tých 5 až 10 rokov bude ten stav, dokým sa dostanem do úplnej tej elektronizácie, takže nebudem musieť naozaj naštíviť tú pobočku v žiadnom prípade. A povedali ste, že tie ďalšie roky, alebo čo sa zmení v tomto roku a čo, čo príbudne, čo môžeme naozaj počas tohto roku čakať, že áno, toto príde v tomto roku. V prvom rade tie legislatívne veci. Áno. Aj čo sa týka rodičovského dôchodku, napríklad v elektronickom účte poistenca už máme vyhlásenie o nároku dom rodičovského dôchodku, tak. takže toto už je tam dostupné. Čo chceme priniesť, sú vlastne tie poistné doby pre dôchodkové poistenie, čiže pri, pripravovať tých ľudí do dôchodku, spíše si iba žiadosť, kompletne máme všetko, už vlastne iba rátame, nemusíme dohľadávať žiadne ďalšie skutočnosti. Ďalšia vec, ako som povedal, je to poistenie v nezamestnanosti. To znamená, hmm. už teraz ten človek nemusí k nám prísť. Keď je na úrade práce, tak automaticky, keď sa zaraduje do evidencie, tak môže že aj požiadať o tú dávku. Automaticky mu bude vyplatená. Čo chceme priniesť je vlastne, že preniesieme tú informáciu o konaní a výške tej dávky do toho elektronického účtu poistenca. Ďalšia vec, čo, je, čo sa týka nemocenských dávok, tam vlastne epn samozrejme chceme ešte vylepšovať, aby naozaj to bolo maximálne efektívne, hlavne čo sa týka tých vnútorných procesov, ale ako som spomenul, hrá tam aj s tým, že materské tehotenské by sme mm -hmm. postupne chceli dostať do toho istého stavu, to znamená príde, či už pri tehotenskom matka k doktorovi, ginekologovi, ten už vlastne v, v systéme odklikne, k nám to príde automaticky, budeme iba notifikovať cez ten elektronický účet poistenca, nemusí už k nám klient chodiť. To znamená, ja by som iba zopakoval, naozaj tá ambícia je byť v pozadí aby k nám ľudia nemuseli chodiť. Všetko chceme dať do toho elektronického účtu poistenca, aby to tam bolo dostupné, aby si to tam vedeli pozrieť, jednak notifikovať o tom priebehu toho konania, ale samozrejme potom aj o výške dávky, ktorá tých ľudí zaujíma. No a ešte posledná otázka. Je nejaký rozdiel medzi Slovákom, ktorý žije v zahraničí alebo ktorý žije doma? Môže všetko vybaviť, ako keby bol u nás, keď je v ja neviem, Británii alebo kde si, kde ľudia zvyknú bývať? Rozdelil by som to do troch kategórií. Zahraničie, Európska únia, Slovensko. Čo sa týka nás a Európskej únie, máme projekt ESI. Je to vlastne výmena informácií medzi členskými štátmi v elektronickej podobe. Nasadzovalo sa to posledný rok, čo sa týka poistenia v nezamestnanosti. Teraz sme vlastne nabehli aj čo sa týka dôchodkového poistenia. Na druhej strane, keď ten človek pracuje v zahraničí a odvádza tam poistné, tak je stále najlepšie požiadať o tú dávku, či už nezamestnanosti alebo inú, práve v tom zahraničí, lebo vlastne všetky tie informácie o tých poistných dobách, odvedenom poistnom, má práve tá daná krajina. Takže určite to rýchlejšie požiadať si v tej danej krajine, môže si požiadať aj u nás. Na druhú stranu my sa potom musíme vždy dopytovať v rámci legislatívy, aby všetko bolo zdokumentované tej druhej strany a už nevieme ovplyvniť rýchlosť vyplatenia tej dávky, lebo musíme čakať vlastne na potvrdenie z tej danej krajiny. No fajn, ja na záver môžem povedať nie to, že chcem vyzvať všetkých našich poslucháčov aby si zriadili ten účet, lebo naozaj nič s tým nestratia a naopak získajú. Verím, že sa vám to podarí a som rád, že ste prišli do našej redakcie a musím povedať, že keď zverevňujem informácie, ktoré sa týkajú sociálnych vecí, má to u nás dosť veľký, až prekvapivo veľký dosah. Tak verím, že, že je to dané aj tým, že tá elektronizácia takto postupuje. Ďakujem vám pekne. Ďakujem za pozvanie a teším sa, že teda tieto témy sú zaujímavé pre, pre ľudí. <laughs> Takže ďakujem ešte raz, že ste prišli. Majte za pekne, všetkých pozdravujem a nezabudnite stránka www.tačit.sk a každý týždeň máme podcast. Majte za pekne a do počutia. Ahojte. Ďakujem, dovidenia.